predstaviť ja. Povedal by som niečo o tom, ako celý ten projekt vznikol. A možno teda to budem brať skôr zo svojho pohľadu, pretože nemôžem rozprávať úplne ani za Tibora rozprasa, ani za Ľuba Hudia. Ja som človek, ktorý vyrastal v novinárskej rodine. Môj otec je starý novinár, ktorý za socializmu ešte počúval Hlas Ameriky, Slobodnú Európu, ja som počúval spolu s ním, pretože sme mali pocit, že žijeme v časoch neslobody. A myslím si, že môj otec mi okrem iného vštiepil hlbokú úctu k názorom, k rôznym názorovým skupinám, k názorom, ktoré sa nemusia zhodovať s mojimi názormi a vlastne s nejakým spôsobom alebo nejakému právu na to pozerať sa na veci inak. Potom prišiel vlastne prevrat v 69. Ja som začal pôsobiť v ekonomickej tlači typu Trend, Profit, kde som sa zároveň v tom istom čase začal zaoberať, alebo dostával som sa informáciám ohľadom alternatív k prevládajúcemu neoliberálnemu ekonomickému systému s tým, že nikdy som nemal teda nejaký pocit, že jednoznačne ten neoliberálny systém je ten jediný zlý a určite alternatívy sú iné dobré, ale zaujímavé to bolo, že keď som takéto témy, povedzme, pokúšal v rámci ten trendu nadhadzovať, tak to proste, to je nepriechodné. Postupne som sa teda dostával k tomu, že áno, je to v médiách diskusia, ale tá diskusia je zameraná len na to, že môžeme sa baviť a môžeme diskutovať len v rámci istých vytýčených mantinelov. To znamená, v rámci toho môžeme diskutovať, ale len vtedy, ak sa zhodneme na tom, že tento prevládajúci ekonomicko-politický systém v západnom svete, alebo teda v tej dominujúcej civilizácii, je ten, síce nie ideálny, ale najlepší možný v rámci ľudskej prirodzenosti a o tom sa už nediskutuje. Diskutuje sa len v rámci prijatia tej paradigmy, že sme v tomto systéme a nič lepšie už nevymyslíme. Takže pre mňa tento časopis, a chápem, prečo je taký provokujúci, je časopisom, ktorý ide za tento konsenzus a ktorý si kladie otázky, či tento systém je naozaj ten najlepší. A myslím si, že takéto otázky si ľudia kladli od veky vekov. Sú to absolútne prirodzené otázky. Takže my si ich kladieme a rozhodne nemáme nejaký koncept, nejakú pravdu, nejaký presne stanovený jedinú správnu predstavu, že ako by to malo vyzerať. Nakoniec sme médium, nie sme politici. Asi toľko by som povedal, v rámci celé tej koncepcie, ako to vzniklo. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A teraz myslím, že pán Rostas trošku vychladol. Tak teraz zavedavateľa. Poprosím konkrétne, konštruktívne a diskusia bude potom. Ďakujem. No, pán Rostas vychladne asi až keď bude, príde jeho čas. Obávam sa, že to ešte v tejto chvíli nebude. Ja napriek tomu, že určite som v tomto zmysle ani vidom nevychladol, budem pokračovať vo svojom tóne a vo svojej argumentácii ďalej a dám ešte slovo kolegovi Hudovi, ktorý má určite čo povedať. Ja medzi tým budem ešte ďalej naopak sa žaviť. Výborne, máme tu dva tábory. Určite prišli ľudia, aby si pozerali naživo konšpirátorov, to je teraz moderné, triedne, priateľ.
nepriateľ demokracie, alebo sú tieto termíny, keď nevyhovujete systému, tak sa nájdú. Takže môžeme o tomto diskutovať. Ja vidím zo svojich skúseností, moja prvá novinárska skúsenosť, keď som sa vrátil z vojenskej prezenčnej služby, kde som pochopiteľne písal len o socialistickej vlasti, tak ako 99% mladých ľudí v vtedajšom Československu, okrem ja listova ľudí, ktorí mali 12 dioptrie, pretože každý bol na vojenskej základnej službe a na ktoromkoľvek námestí okresného mesta musel prisáhať. Takže keď som sa vrátil z vojenskej základnej služby 1988, nastúpil som do Slovenského rozhlasu. Moja prvá novinárska skúsenosť bola Fedor Gál, podľa revolucionár, novembrový, a tak dnes už milionár, pochopiteľne revolucionár, milionár, to asi mal následnosť, správnu cez CNN, teda novú a tak ďalej, a to je iná kapitola. No a tá moja prvá skúsenosť bola s Gálom s tým, že Gál vtedy ešte nič neznamenal, ani ja som nič neznamenal, ale išiel som na stretnutie sociológov a tam sedela nejaká postavička, ktorá na rozdiel od všetkých ostatných hovorila o tabuizovaných témach. To ma zaujalo, keďže bol socializmus hovoril o prostitútkach, o vexlákoch, o pasákoch a tak ďalej, čo sa socializmu oficiálne nehovorilo, neexistovalo, všetci to vedeli, to bolo verejné tajomstvo. A tak si hovorím, zaujímavý človek, nebojí sa rozprávať tejto veci, prišiel som s tým, to bola moja prvá relácia, že mám takéhoto človeka a rád by som si urobil na 10 minút šéfka vtedajšieho oddelenia, ktorá, to je ten klasický vývoj od 89. mladšej ročky, ktoré to nám čítali, cepovaná komunistka, ktorá bola neskôr 10 rokov hovorkyňou obchodného reťazca Veľkej Británie, nemusíme menovať, ako sa volá ten reťazec. Takže takto pochopila vedúcu úlohu strany, Wales, do... Nie. T, začína sa to na T. A britský reťazec. Pochopila vedúcu úlohu strany a vedúcu úlohu trhu, takže sa pretransformovala táto osoba. No a táto osoba mi povedala, že s týmto človekom vedú nie ani akadémii, nie nikde organizovaný a tak ďalej. Ja som si obajoval, že ale hovorí zaujímavom, a keďže už bol 88, aká si prestavba zúrila v slabom útvare, ale predsa nakoniec vyšiel z ním rozhovor. A sedel som s ním v jeho byte, rozprávali sme sa, ešte nebol žiaden antisemitizmus, ešte nebol žiadny, neviem, extrémizmus a podobne. Ten rozhovor bol pripravený, odvysielaný, tabuizované témy. A mne to vtedy tak utkvelo v hlave a hovorím si, tabuizované témy, čo sa bojíme hovoriť o niečom otvorene? Čo sa bojíme diskutovať o nejakých problémoch a podobne? Zrazu pozerám v 89. Gál na námestí a rečím tam všetko v poriadku. A prešiel teda ten vývoj, bol 90. rok a zrazu nastávali tabuizované témy. A tie tabuizované témy vyvrcholili do toho, že dnes ex-revolucionár, milionár, keď bola gorila a podobné protesty, už tvrdil, proti čomu tu protestujete, keď máme ideálnu spoločnosť, liberálna demokracia, vrchol, Fukuyama, koniec civilizácie a tak ďalej. Už nič lepšie a dokonalejšie nemôže byť, už sme mali nacizmus, komunizmus, všelijaké otroky, rôznych totalít a podobne. Liberálna demokracia, vrchol, všetko sme dosiahli, čo sa chcete buriť, čo chcete byť nespokojní, proti čomu chcete protestovať. Takže to ma teda utvrdilo v tom, že tabuizované témy sú a pseudorevolucionári už na ne reagovať nebudú pochopiteľne, už sú zabezpečení. No a dnes máte tabuizované témy takisto, ktorých sa síce môžete dotknúť na serveroch, v konšpiračných plátkoch a podobne, ale okamžite sú udierky, ktoré dobehnú a budú zaplávať internet a budú utočiť a znevažovať a označovať za psychopátov a podobne. Hoci zase nič nové, zase nová generácia, ale staré metódy. V Sovietskom zväze takisto, keď nezatvorili týchto politických odporcov, tak ich dávali do psychiatrických liečení. Človek ako Bukovský, ale nie tento idol Big Generation, iný ruský disident, ktorý nežije v Británii, ktorý prirovnáva Európsku úniu Sovietskému zväzu, mal takisto tieto problémy rôzne, tak definoval v tom, čo vlastne žije na lovu, počul som, vrátil sa k tomuto. A tie tabuizované témy sú tu znovu nemôžete otvorene diskutovať, no môžete samozrejme, ale okamžite sú tie útoky a znevažovanie a dehonestácie a podobne. A máme ich. Americká zahraničná politika. No ideálne, to nie je čo pochybňovať, vysvetľovať, objasňovať. Všetko je správne. Každá vojna, každá jedna, ktorá sa spustila v 45. je správna, pretože organizoval veľký právne demokracie a základný ľudstva. Ďalšia téma, štát Izrael. Opovažte sa niečo hovoriť o Izraelu. Opovažte sa niečo spochybňovať. Ste čo, ste popierač holokaustu? Ste čo, ste to dozorca osviečime?
okamžité útoky a nemožné. Hoci samotná opozícia v Izraeli, kde sú ľudia, ktorí sú za mier za palestínčanmi, sú ľudia, ktorí poukazujú na to, že sa zarábajú peniaze na minulosti, majú definíciu self-hate Jew, stále nenávidiaci sa Židov a Marxistov, ktorí si dovolujú svojim firmám všelijaké narážky. A jednoducho existuje táto opozícia antisionistická, ktorá odmieta teóriu vyvoleného národa a nedotknutelného národa, patria medzi ľudí spisovateľia a tak ďalej, politici. A vy nemôžete kritizovať, pretože okamžite akákoľvek kritika oficiálnej politiky Izraela a povedal by som ľudí ako Netanyahu, ktorí by na európskej scéne boli najväčšími ultrapravičiarmi, izraelskými fašistami, ktorí nikoho neuznávajú svoju vlastnú vyvolenosť a podobne, sú nekritizovateľní, pretože to je automaticky, ste sa posúvate do témy holokaustu a posúvate sa do druhej svetovej vojny. Vplyv lobistických skupín v kongrese USA. Nezmysel? Niekoho možno nezmysel. Natrafíte na jednu lobby, o ktorej zase nesmiete rozprávať. Hoci dvaja vedci z Harvardu, Berzheimer a Walt si dokázali niečo napísať, ale je to tlak, okamžite nebude sa vydávať kniha, blokovať sa, bude útoky, úderky a tak ďalej, aby sa tieto veci spochybňovali. Multikulty. No samozrejme, že nemôžete kritizovať hoci. Na druhej strane sa dozviete od ministra zahraničných vecí Lajčaka, že treba si dávať pozor, ktorý si púšťame do krajiny, treba riešiť tieto veci. Čebej to povie, falší nositeľ demokracie, tieto veci, že sa Francúzsko alebo Európu si nemá meniť nákup a podobne. Tento slovník používal Le Pen a Haider v 70. rokoch. Používal zlatý úsmík. Sú to neonacisti. Ale tzv. Demokrati, ktorí sa prispôsobujú, trvali demokrati, ako sa trh vyvíja, podľa toho prispôsobujú aj svoje názory. Včera boli multikulty, včera obhajovali obhľadovanie kultúr, zrazu sú moslimovia najväčší pravdia, najviac to radikálnych skupín, pochopiteľne. Ale z týchto rečí našich oficiálnych politikov, koho si púšťať do krajiny, ako nemeniť Európu na Afriku, títo najväčší demokrati, lektori demokracie, zrazu používajú tento slovník, aby znovu sa nesmiete týmto veciam vyjadrovať. A takto by sme mohli ísť tému liberálna demokracia. Tomu absolútne dovolí si Orbán, a Orbán je Černávca, je to by pochopiteľne, dovolí si povedať, že to nie je to. Liberálna demokracia západného typu nemusí bilovať každému, nemusí nie opakovať ako papagáje všetci. Farid Zakaria sa samozrejme rozčulí, pretože to je iliberalizmus jeho termín. Známa to postavička z New York Times a politolog a tak ďalej novinár, ktorý tiež dostal názor, že liberálna demokracia musí nastať na celom svete zvýťaziť a nikdy iná. Ktokoľvek to kritizuje je, a máme poznáme tie nálepky, samozrejme, to sa vrší jedna za druhou. A potom ospravedlňujeme samozrejme každú vojnu, ktorá je konšpirácia. Tak keď som zistil tabulizované témy pseudorevolucionárov, samozrejme, že ako náhle poviete dve slova, národ, ste nacionalista, Slovensko, a nebude aj máte iný pohľad na históriu, to už stávame úplným radikalizmom. Čiže tým pádom ste nepriateľní a tým pádom ste označkovaní a už sa to nesie s vami, ale to nevadí. Každý máme právo na svoj názor, veľmi by bol ako tolerovaný z každej strany, hlavne tí, ktorí hovoria o tolerancii. Takže tu sú vymedzené pravidlá, čo môžete kritizovať, čo nemôžete. Pokiaľ ide o tzv. Konšpirácie, pretože samotný termín, keď pôjdeme k tomu, že kedy vznikol tento termín, no vznikol už v 60. rokoch, len sa nepoužíval, teraz je moderný. Ako som hovoril, triedy nepriateľ, nepriateľ demokracie a tak, tak teraz je konšpirátor. A potom vymysleli si ho tá tajúplná CIA, ktorá samozrejme vždy bojovala za demokraciu, ale môžem všade vidieť v posledná svety. Ako to dnes povedal sudánsky prezident Al-Bashir, že za islamským štátom a Boko Haram a všetkými tými spolkami je CIA a posadujete si. Bolo to v Bulvári, ako je to sudánsky prezident, musí byť nejaký nezmysel. Bez názoru, samozrejme. Môžeme ísť za štáte, ale že budeme spochybňovať sudánskeho prezidenta, to mi už závane rasizmom. Prečo africký prezident je nejak menej cenný ako európsky prezident, americký prezident a podobne. Už by sme to mohli spochybňovať, ale poď na Margo. Ako štierkaj podľa z Radošinského najmého divadla na Margo. Tak, dobre, toto nemusíme brať do úvahy, ale tieto konšpirácie v 60. rokoch, každý ktokoľvek zapochyboval o atentáte na Kennedy, že skutočne poslal tam sám pálil a potom o nejaký Jack Ruby, Passat, Rubinstein ho tam zastrelil a podobne. Či toto je verzia,
tak vtedy vznikol termín konšpirácie. Každý, kto pochybuje o oficiálnej verzii, je v podstate konšpirácie. Ten termín potvrdil Portrait Robert. Nie je to bloger, nie je to ani autor nejakého serveru úplne neznámeho. Portrait Robert, bude tam je určite, ale ostatní, ktorí zrejme neviem, či počuli jeho meno. Zajganovej vláde bol námestníkom na ministerstve financií, pôsobil vo Wall Street Journal, ekonom, politik, novinár. Ten definoval, že dnes je konšpirácia to, čo sa odkláňa od oficiálnej línie. O čomkoľvek z oficiálnej línie, z oficiálnej propagandy a toho hlavného trendu, ktorý je stanovený u nás, je európska integrácia, transatlantické štruktúry, liberálna demokracia, multikulti. To sú hlavné trendy a z tých, keď vypočíte, ste čo? Konšpirátor. Portrait Roberts asi nebude agent KGB, už neviem, to sa ešte nikto neodvážil to označiť ani ruský agent, ale jednoducho má tieto názory a pochybuje vôbec o americkej realite. A tí nadšenci toho, tej amerikanizácie v plazitej moment, to nie je tá Američanov, ja to spomínam často. Ja mám rád americkú country, rád si pozriem western a pozeral som aj finále amerického futbalu. To nesúvisí s Američanmi, to nesúvisí s tým, že neznášate všetko americké. Ale stupiditu z Hollywoodu, stupiditu fakultúru, ktorá sa valí z Ameriky a politiku zahraničnú, zbor neokolov, keď to bola spomínaná Nulendová, je vzácný manžel Keter a tak ďalej, títo ľudia, ktorí vyvolávajú revolúcie, prevraty, občianske vojny, ťažia skôr, zmocňujú sa zdrojov, majú plány a pak z Ameriky na nové americké storočia a tak ďalej. Samozrejme najhoršie je Hitler, pretože ten sa snaží obnovenie sovietského zväzu. Ale neokoní do Spojených štátov, tí od 90. rokov asi hrajú len golf a biliard a oni nič iné sa nezaujímajú. Ako ovládnu tento svet, ako mu diktovať, ako spracovať médiá a podobne. No a keď sme teda pri tých konšpiráciách, tak jedna taká základná konšpirácia, môžeme sa baviť o rôznych veciach, o rôznych teóriách, ale to som si ja možno prežil prakticky na svojej vlastnej koži. Útok na Irak v 2003. Zbrania hromadného ničenia, pamätáte sa všetci, Saddam Hussein, nový Hitler, máme Kutlera predtým. A stále tá terminológia sa používa, až vždy sa vytiahne nejaká nepríjemná postava, ktorú treba zlikvidovať. Takže tento Saddam Hussein, novodobý Hitler, ktorý mal zničiť celý svet zbraniami hromadného ničenia, v priebehu niekoľkých hodín, nebezpečenstvo pre celý svet. Polín Pavel, minister zahraničných vecí, celá tá smutná neokonská kúša OSN spustila rozprávočky o tomto. Celý svet na to naletel. Nenaletel jeden človek, no viac nenaletel, ale doktor Kelly, odborník na biologické zbrane, ktorý spáchal samovraždu v Británii, kde proponoval, že Blair a jeho suita tárajú a nič takéto nemá Saddam Hussein, aby mohol zničiť svet, čo mu bol zbrojný inšpektor, odborník na zbrane a tak ďalej. Jednoducho ten človek spáchal samovraždu tak, že rukou, ktorou nemohol hýbať ľavou, si podrezal ženy na pravej ruke. Okamžite všetky veci, ktoré sa vyšetrovali, zmizli konšpirácia. Ľudia páchajú samovraždy, samozrejme. Môžu aj takto spáchať samovraždu, o tom nemusíme pochybovať. Takže doktor Kelly to bola jedna z obetí. A celé tie roky sme žili v tom, že svet je zachránený pred Irakom, kde taká Bushovia bola. Spasiteľmi demokracie, spasiteľmi západného sveta. Asi, no, vidíme, jak dnes vyzerá Irak, ako spasili a všetky tie krajiny, ktoré vlastne sú v tom pláne neokonov, 7 krajín za 5 rokov, už konšpiruje, 5 krajín za 7 rokov. A ako to vyzerá, to dnes vidíme v každej z tých krajín, tam Kutler nevraždí, tam vraždia iný. No a prešli tie roky a zrazu po 10 rokoch, ktoré keď ste pochybovali, že tá vojna je neopodstatnená, je neoprávnená, zažil som inú úderku, rada STV, alebo predsedom jeden človek, ktorý bude menovať, alebo je, to by bolo zase obvinenie. Ten tvrdil, že moje komentáre sú extrémistické a spochybňujú, sú protiamerické, že protiamerické, extrémistické. Moje komentáre sú protiamerické a extrémistické, pretože spochybňujú vojnu v Iraku a uvádzam len protiamerické komentáre a podobne, pretože vtedy všetky médiá, ktorí sme teda prezačili, že sme vnímali už zahraničné správy, horlili za tú vojnu. Ja sa osobu nepamätám, kto bol vtedy proti tej vojne. Ani najväčší demokrati dnešní všetci boli za tú vojnu, lebo bola správna. No a jednoducho, celé tie roky, aj keď sa objavili pochybnosti, ale nenašli sa zbrane. A no tak ich majú ukryté Iračania. Saddam Hussein nič nevypovedal, tak sme ho popravili, čo budú vypovedať.
A takto sa to podobne čistilo a zrazu v roku 2013, po 10 rokoch, 2003 začala vojna, v roku 2013 príspevok vo verejnoprávnej televízii od spravodajky USA, ktorá skonštatuje, že neexistovali zbrania hromadného ničenia, neboli dôvody na vojnu v Iraku a ten, ja neviem, jak to nazvať, lebo politik mi nemôžem nazvať, ten spolu, Rumsfeld, Cheney, Bush, Wolfowitz a zase tá banda Leoponov, ktorí to spáchali, ona to vypovedala banda Leoponov, ona vymenovala týchto ľudí, Cheney, Rumsfeld, Bush, Wolfowitz. Nie sú ani potrestaní, nenesú žiadne následky, profitujú zo svojich majetkov, profitujú vo svojich pozíciách, nič sa nestalo, nenesú žiadnu zodpovednosť. Po 10 rokoch v slovenskej televízii kritika vojny v Iraku, nepredstaviteľné, ale predsa len 10 rokov. Kto by len pred 3 rokmi v 2010 povedal niečo takéto verejné, konšpirátor, blázon, protiamerický, ešte ešte nemohli Putinovec, ktorý bol ešte kamarát s Putinom, od až do 2011 to sa ešte praktičkovali, až teraz je to najväčší Hitler do Sovietského zväzu. No a keby to vtedy niekto povedal, tak by malo rôzne nálepky. Ja zrazu si to dovolíme po 10 rokoch povedať. Kto tu bol konšpirátor? Kto tu klamal? Kto tu zavádzal? Zoberme si Libiu, ten istý ošiar, Kadáfi, najväčší vrah, alebo na severe Afriky, zlikvidovať, odstrániť, vyčistiť. A takisto, keď začali pochybnosti, moment, aký sú na to pochybnosti, niekde zase náhodou, o roku, niekde o tieto veci, pozrime sa, ako dnes vyzerá Libia. Kadáfi za to mohol. No aj, lebo vyobranil svoju krajinu, zdal sa odstrániť. No. Asi áno. A vy všetkých týchto rôzostrašných domýšľaných predstavách, už potvrdených, renovovaný denník, nebudem ho menovať, nebudem vám robiť reklamu, denník otvorný, nie je ťažko si domyslieť, ktorý sa zastával každej tej vojny, prinesie pred týždňom, tento týždeň myslím bola tá správa, správu troch britských univerzít, v ktorých je uvedené, že väčšina vojen, keď sa robia zase aj zvonku do vývoja v danej krajine, kde sú účastné vojny, sú pre roku. A tam bola štatistika od 45. do 99. Dve tretiny z občianskych vojen sú riešené zvonku zásahom vonkajšia mocnosť, ktorá prvná ruší. A je to v záujme roku. A tak nie v záujme demokracie, nie v záujme riešenia humanitárnej krízy, nie v mene záchrany obyvateľstva, ktoré, ale v mene ropy. A tí, ktorí to doteraz tvrdili, že o nič iné nejde, len ide o ropu, zdroje, geopolitické ciele, to boli bláznostva, to boli nezmysly. A dnes to tento mienkochodný denní, ktorý neustále tú líniu razil od Afganistánu, od Iraku, od Sýrie, od Libie, dnes, no Irán, dnes početný krát trval Irán, samozrejme, vymazávať po celú tvrdia opak, pretože Ahmadinejad, keď si pamätáte, všade bolo Ahmadinejad tvrdil, že treba vymazať Izrael z mapy. Všade to tak bolo. Takisto, šikovný preklad z Farsi, šikovný preklad cez americké inštitúcie, cez AP a tak ďalej, cez všetky tie agentúry sa dostali a všetky sme čítali to isté. Budete o niečom takom pochybovať, keď to bolo v Reuters a AP, potom sa nepochybuje. To bolo na CNN, potom sa nepochybuje. A zrazu sa dozviete, že ten preklad bol trošku skreslený, pretože vo Farsi ten pôvodný text bol zmizne z mapy sionistický režim. Nie krajina, nie národ, nie etnikum, režim. Ako keby ste povedali, zmiznú všetci Rusi do Sovietského zväzu, alebo zmizne komunistický režim. Zmizol v 70. rokoch. A tak je to v histórii, samozrejme. To takto pokračuje vidia. Ja sa ukončím to len tým, že a toto je, tieto skúsenosti a tieto poznatky ma viedli k tomu, že som extrémista, konšpirátor, blázon a čo ja viem čo všetko, ale je to vec názoru. Podľa mňa to môžu posúdiť ľudia a samozrejme každý má na to iný názor. Tí, ktorí vnímajú realitu ináč ako údelky rôzne, ideologické a podobne, oni majú zase svoj názor, ale tak ako sme začali konfrontačne, ja si myslím, že tá konfrontácia by mohla spočívať len v argumentoch. Môžeme o tom diskutovať, ale bez urážok. Je to ako Charlie Hebdo. Nakreslia Mohameda, akého chcú s vulgárnosťami a potom sa čudujú, čo sa deje. Egyptskí karikaturisti takisto si podávajú fanatikov z Islamského štátu ako bláznov. A kreslia karikatúry o nich.
ale nenakreslia Mohameda a neurážajú samotnú vieru. Keby ste ktorúkoľvek vieru urážali, tak ste, áno, byť rasu národ presvedčený. V tomto prípade je to možné. Takže diskutujme bez urážok, bez násilia, vymieňajme si názory, ale bez toho, aby sme sa snažili dehonestovať protivníka, ale snažme sa niečo vyrátiť. Takže ja milé rád príjmem verziu, že doktor Kelly spáchal samovraždu, výrazne boli zbrania hromadného ručenia, po Kadáfim je oveľa lepšie v Líbii a Ukrajina, celá Ukrajina túži po členstve NATO v Európskej únii a bude prínosom pre vývoj v Európe jej mieru a bezpečnosti. Ďakujem za pozornosť.